ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky Ivana Korčoka a pána podpredsedu vlády a zároveň ministra zahraničných vecí holandského kráľovstva, pána Wopkem Hoekstrom. Nech sa páči, pán minister. Príjemné poludne, vážené dámy a páni, dovolte mi, aby som veľmi srdečne privítal na návšteve Slovenskej republiky môjho holandského kolegu, ministra zahraničných vecí, podpredsedu vlády Wopkem Hoekstrom. Good morning, ladies and gentlemen. Let me welcome here to Bratislava my colleague, the Minister of Foreign Affairs of the Netherlands, and also Deputy Prime Minister of the Netherlands, Mr. Wopkem Hoekstrom. Som veľmi rád, milý Wopke, že si tu. Počas tejto úvodnej časti sme mali možnosť hovoriť o bilaterálnych vzťahoch. Dear Wopke, I'm very happy that you are here with us today. During this initial meeting, we had an opportunity to discuss bilateral relations. Dovolte mi zdôrazniť hneď na začiatku to, že Holandsko je pre Slovensko mimoriadne dôležitý strategický partner. Sme obidvaja členovia Európskej únie a sme spojenci v aliancii a toto dáva aj našim bilaterálnym vzťahom mimoriadny rozmer. Let me emphasize from the very first moment that we are partners both in EU and in NATO, and this gives our relations an extraordinary dimension. Na politickej úrovni sú tie vzťahy mimoriadne dobré a intenzívne. Sme veľmi radi, že len nedávno v januári tu bol na oficiálnej návšteve pán predseda vlády Mark Rutte a o pár týždňov potom prichádza na návštevu môj holandský kolega. At the political level, our relations are very good. Just a few weeks ago, we had a meeting of the Prime Minister, or the visit of the Prime Minister of the Netherlands, Mr. Mark Rutte, and only a few weeks after, we see the visit of my colleague, the Minister of Foreign Affairs. Povedali sme si spoločne s Wopkem, že my dvaja a naši kolegovia na ministerstvách ideme tieto vzťahy posúvať ešte ďalej. Chcem len pripomenúť, že okrem politických vzťahov mimoriadnu úlohu v našej ekonomike hrajú naši partneri z investícií a z obchodu. Sú tu globálne a mimoriadne dôležité firmy z Holandska, ktoré sú prítomné na slovenskom trhu. Ja len spomeniem, je tu ING Bank, je tu Shell, investície v Mondi, Union, Fortuna, Heineken, Unilever, UPC, Egon a Philips. To sú príklady mimoriadne úspešnej hospodárskej spolupráce a investícií, ktoré sú tu na Slovensku z Holandska. But in addition to the political level relationships, we also have business partnerships and a lot of investments. I would just like to say a few examples of the Dutch companies that are present here in Slovakia, including ING, Shell, Mondi, Union, UPC, Philips, and many others. Heineken. There's some emotion behind this investment here. Takže toto je niečo, čo naozaj dáva veľmi silnú bázu našim vzťahom, ale ja do nej ako minister zahraničných vecí radím aj ďalšie oblasti, ktoré chcem spomenúť. Je to kultúrna spolupráca, chceme ešte viac emócie do tohto vzťahu doniesť s Holandskom a mimoriadnych umelcov vo všetkých oblastiach, či už vizuálneho umenia, dramatického a tak ďalej. A toto chceme aj my, ministri zahraničných vecí, naďalej podporovať. But this is only a base, and we would like to further develop it. We would also like to extend it to the cultural dimension, bring more emotions to our relationships, so invite artists, be it in visual arts or in dramatic arts, and really to emphasize this element and build on top of that as well. No a to, čo je veľmi dôležité vo vzťahoch, a prezentoval som to ako naše úprimné pozvanie pre kráľovský pár Holandska na oficiálnu štátnu návštevu Slovenskej republiky. Myslíme si, že ten moment by bol vynikajúci, keby sa to podarilo v budúcom roku, kedy si Slovensko pripomenie 30. výročie svojho vzniku a 30. výročie našich bilaterálnych vzťahov.
And of course, we would also like to bring it another step higher. We would like to welcome the royal family to Slovakia, and I think the next year would be a great opportunity because we would be celebrating the 30th anniversary of the independence of Slovakia and establishment of our bilateral relations. Dovolte mi uzavrieť môj úvodný vstup tým, že v rámci bilaterálnej spolupráce medzi Holandskom a Slovenskom sa dostávame práve teraz do zlomového bodu, a to v pozitívnom slova zmysle, ktorý je spájaný s rozmiestnením holandských jednotiek, ktoré budú súčasťou našej obrany, ktorú posilňujeme okrem iného kvôli konflikte na Ukrajine. Prídu sem holandské jednotky, sú rozmiestňované, ktoré budú obsluhovať systém protizdušnej obrany Patriot. Ja by som chcel v tejto súvislosti naozaj zdieľať slova môjho kolegu, že naozaj niet väčšieho výrazu blízkosti vzťahov, niet väčšieho výrazu dôvery, ako to, keď pošlete vlastné jednotky mužov a ženy na iné územie iného štátu. V tomto prípade prídu Holanďanky a Holanďania na Slovensko. A toto je obrovský prejav dôvery, ochoty a odhodlania Holanďanov prispieť k obrane aliančného územia, ale zároveň aj územia Slovenskej republiky. Preto, milý Wopke, dovol mi v mene slovenských občanov vlády Slovenskej republiky poďakovať za toto rozhodnutie holandskej vlády. Veľmi si ho vážime. And I would also like to say that this particular moment is really a breakpoint for our mutual relationships in a positive way, because very soon we will see the deployment or the location of the Dutch troops in Slovakia. They will provide us, or they will come with the Patriot air defense system, and they will service that. And I can say that this is a sign of a great trust to send someone's troops to another country, their men and women in arms, and defend the alliance and our territory as well. So, dear Wopke, I would like to very much thank you for this decision. No a samozrejme, aby som nehovoril príliš dlho, čaká nás ešte väčšia časť rozhovoru, ktorú sme sa dohodli. Budeme venovať samozrejme dianiu na Ukrajine a budeme hovoriť o viacerých aspektoch, ktoré sa toho týkajú. Samozrejme, obidvaja určite chceme adresovať výzvu aj z tohto miesta Ruskej federácii, aby okamžite skončila túto nezmyselnú vojnu. Samozrejme, budeme hovoriť o tom, ako vzájomne pomáhať a spolu pomáhať Ukrajine v obrane svojej krajiny. Budeme hovoriť určite aj o dopadoch, vrátane na oblasť energetiky, o reštriktívnych opatreniach, ktoré sú zacielené na to, aby Ruská federácia nemohla pokračovať v tejto vojne. Takže toto je hlavná časť rozhovoru, ktorá nás bude čakať, a ja som ponúkol takisto môjmu partnerovi náš pohľad na dianie tu v regióne. Budeme hovoriť okrem iného aj o spolupráci V4, tak ako ju vidí Slovenská republika. Milý Wopke, s týmito slovami ešte raz vítaj na Slovensku. I would just like to say that this was only part of the meeting that we had. We are going to continue after that, and in the second part of our meeting, we are going to discuss, of course, the situation in Ukraine, and of course, I would like to again condemn the war and call for Russia to immediately stop this pointless war. We'll be doing our utmost to help Ukraine to defend their territory. We will, of course, discuss also the impact on our countries, our economies, be it in the energy sector and in other sectors. We will be also discussing additional sanctions. And I would also like to offer my partner our point of view on the situation and what we can do. I would like to offer the point of view of V4 countries as well. And with that, dear Wopke, I would like to pass the floor to you. Thank you. And ladies and gentlemen, it is a great pleasure and a great honor to be here today in the beautiful city of Bratislava. Thank you, dear Minister. Thank you, dear Ivan, for having me.
because this underlines our very strong friendship and collaboration that we will continue to strengthen even further in the weeks, months and year to come. Ďakujem pekne za veľmi vrelé privítanie tu v nádhernej Bratislave. Ďakujem pekne, Ivan. Toto je naozaj potvrdením nášho vzájomného priateľského vzťahu, ktoré budeme aj naďalej posilňovať v nasledovných týždňoch a v nasledovnom období. I admire and I love Slovakia in many different ways. I'm someone who loves mountains, even though I'm myself from a country as flat as a pancake. Milujem Slovensko z viacerých aspektov, keďže som človek, ktorý má rád hory a pritom pochádzam z krajiny, ktorá je úplne plochá ako doska, tak naozaj mám veľmi rád aj vaše hory. I'm a fan of history and of culture, and I already mentioned to the minister that I got a long list of beautiful things I should be seeing next time I'm around as a tourist. Takisto som milovník histórie a kultúry a ako som už hovoril pánovi ministrovi, tak mám veľmi dlhý zoznam vecí, ktoré by som chcel zažiť a vidieť na Slovensku, keď sem prídem niekedy ako turista. And as a person, as a Dutchman, as a European, I'm also someone who truly admires the people of Slovakia who continue to take their fate and their future really into their own hands. A takisto ako súkromná osoba, ale takisto aj ako Holanďan naozaj obdivujem Slovensko a Slovákov za ich schopnosť zobrať svoj osud do vlastných rúk. And that was described once very eloquently by someone I know who was a very close friend of yours, Madeleine Albright. She said in a speech once, and she mentioned how Slovaks, and I quote, have discovered a simple truth, that all work that is worth anything is done in faith. Faith that the future can and must be better than the past. And of course, as we all know, she was born in Czechoslovakia, so she knew the mentality very well. And that she helped set your compass towards Europe and encourage your dedication to the protection of human rights and a free and democratic work, which again is in jeopardy today. And your colleagues in the EU, dear Ivan, are now benefiting from this compass and also your extensive experience. Ak ešte pomôžem si možno slovami dámy, ktorá situáciu na Slovensku a v bývalom Československu veľmi dobre poznala, a to je Madeleine Albright, ktorá vo svojom citáte hovorila o Slovensku a o tom, ako Slovensko objavilo takú jednoduchú pravdu. Pravdu, že treba veriť v svoju budúcnosť a to, že budúcnosť bude krajšia, ako bola minulosť. Ona sa narodila v Československu, takže aj z tohto dôvodu tú situáciu poznala. Hovorila o tom, že Slovensko našlo svoj kompas, našlo svoje smerovanie smerom k ochrane ľudských práv, dodržiavanie slobôd a vďaka tomu potom Slovensko z toho teraz ťaží. And it is precisely that mentality, that powerful mentality of resilience and standing together that we now need more than ever. A práve túto mentalitu, tej odolnosti a odvahy, to je mentalitu, ktorú potrebujeme v súčasnosti viac ako kedykoľvek predtým. We will protect everything that is truly dear to us. Our freedom, our democracy and our European values. Čiže budeme chrániť všetko, čo je nám vlastné a čo je nám cenné. Našu slobodu, našu demokraciu a naše hodnoty. And on that last angle, may I also mention the experience I had this morning when I was visiting a new refugee reception center here in the city, which made a truly, truly deep impression on me, on what Slovakia, what the city of Bratislava is there doing for refugees. Dnes dopoludnia som taktiež navštívil to veľkokapacitné centrum na pomoc utečencom a videl som, čo Bratislava a Slovensko robí na pomoc utečencom a spravilo to na mňa naozaj veľmi silný dojem. The minister already mentioned how
We'll continue to invest in our great relationship and also seek for even more opportunities on the cultural front, but also on the business front, where we have much to learn from each other and we can work on an even more prosperous future. Pán minister už spomínal, že budeme pokračovať v prehlbovaní našich vzájomných vzťahov, či už sa to týka kultúry, ale takisto aj biznisu, obchodných vzťahov a v budúcnosti v tom budeme ešte viac pokračovať. And this visit and the visit of the Prime Minister also underline the tremendous importance that this bilateral relationship means to us, to the Netherlands. Návšteva predsedu vlády Holandska, takisto táto súčasná moja návšteva iba ukazuje, do akej miery si naozaj ceníme vzájomnú spoluprácu so Slovenskom. Of course, as the Minister mentioned, after we've talked to all of you, we will continue with that one issue that is front and center on our agenda, and that is the war in Ukraine. Ako už pán minister spomenul, po tejto tlačovej besede budeme pokračovať v našom bilaterálnom stretnutí a na ňom budeme hovoriť o tej hlavnej téme, ktorá nás momentálne najviac ťaží, a to je situácia na Ukrajine. It is an unprovoked and illegal war that should and will be stopped. Je to nevyprovokovaná a nezákonná vojna, ktorá by sa mala zastaviť a ktorá sa zastaví. We will make sure that we will stand together and we will support the people of Ukraine as well as we can. Uistíme sa, že budeme stáť ako spojenci spolu a že pomôžeme Ukrajine spraviť všetko preto, aby sa táto vojna čím skôr skončila. And of course we will discuss all the various angles such as sanctions, how to shelter refugees, how to help with humanitarian aid and economic aid in the short run, but of course also in the long run. Budeme hovoriť o rôznych aspektoch pomoci, budeme hovoriť o sankciách, budeme hovoriť o tom, ako pomôcť utečencom, takisto ako im pomôcť ekonomicky, a to aj z krátkodobého, aj z dlhodobého hľadiska. The larger theme that this situation with instability and war within Europe also teaches us the importance of unity and the importance of truly standing together as friends within the EU and also as friends within NATO. To, čo nám táto situácia, alebo to, čo nás učí táto situácia a doba nestability, je práve cena toho, že keď v rámci EÚ, keď stojíme spolu a keď sme zjednotení. And therefore we also not only want to say by mouth that we stand together, but we also want to make sure that we match that by deeds. A túto našu jednotu chceme nielen deklarovať slovne, ale ukazovať to aj na našich činoch. And as the Minister has said, that is the reason why the Netherlands has decided not only to position Dutch troops in the Baltics, but also to help out here in the country by sending 150 servicemen and women and patriots to make sure that deterrence truly is in place in all the NATO countries. A tak, ako už pán minister spomenul, vďaka tejto situácii, alebo teda ako v reakcii na túto situáciu budeme rozmiestňovať našich vojakov a vojačky. Máme už nasadených vojakov na Balte, ale takisto príde aj na Slovensko 150 vojakov a vojačiek spolu so systémom Patriot. And of course, we will, after the break, also discuss all the other issues, on many of which we are very much like-minded. The rule of law, the freedom of the press, the values of democracy, actually truly European values. And we cherish our friendship, we cherish the dialogue that we have, and we will make sure that it prospers even more in the future. So I'm delighted to be here today. I'm delighted by the great kickoff and the meetings that the two of us have already had in the corridors of Brussels and the many occasions where we had the opportunity to exchange views. And again, fantastic that I'm here, and I'm very much looking forward to our joint future. Thank you. Našim spoločným cieľom je takisto rozprávať sa a chrániť jednak zákonnosť v jednotlivých krajinách, potom takisto ochrana novinárov, demokracia.
Budeme hovoriť o prosperite. Toto sú veci, o ktorých sa rozprávame takisto spoločne aj na chodbách v Bruseli. A preto som veľmi rád, že som mal túto príležitosť prísť aj na Slovensko do Bratislavy a rozprávať sa o tom aj tu. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči priestor na otázky. Dobrý deň, Ladislav televízia TASR. Spomínali ste tu oblasť kultúry a zlepšovanie vzťahov medzi Holandskom a Slovenskom. Viete nám povedať presný príklad, že čo by sa to malo týkať? TA3 TV, I would like to ask, you mentioned that you want to develop the relationships also in the area of culture. Could you be, please, a little bit more specific? How could we imagine that, or what should that cover? In my view, many of the issues that we discuss related to business and related to politics are issues of the mind, are issues of the intellect. Culture always is an issue of the heart. It truly has the power and the capacity to bring people together. And as I said, there is a great list of things of the very rich culture of your country. But in the Netherlands, we also think that art and culture from the past, but also contemporary art and culture is something that we could share. So what we discussed is that there is a great opportunity to make sure that we create more synergy. We have more exchange. And that is something that we will develop, but we will also make sure that the peoples in our countries, institutions in our countries, make the most of this opportunity. Veľmi často sa hovorí o obchodných vzťahoch, o politických vzťahoch, ale to sú všetko veci, ktoré sa týkajú intelektu. Naopak, umenie je niečo, čo sa týka srdca, emócií. A preto by sme chceli posilniť aj tento element. A keď hovoríme o umení, tak tým máme na mysli nielen nejaké staršie umenie, ale takisto aj súčasné umenie. Radi by sme priniesli synergie v tejto oblasti. Sú to veci, o ktorých budeme ešte ďalej diskutovať, ale považujeme to za dôležité. Ak môžem k tomu, pozrite, máme tu skvost našej kultúry a architektúry, ktorý má nezmazateľnú stopu spojenú s Holandskom, a to je Danubiana. Ja verím, že Wopkem na budúce, keď príde, tak tam pôjdeme spolu. Ja už som tam bol aj s jej kráľovskou výsosťou. Nepamätám si na rok, kedy to bolo, ale pár rokov uplynulo, kedy kráľovská výsosť navštívila Danubianu. Takže toto je jeden obrovský a veľmi, veľmi špecifický príklad kultúrneho prepojenia, ak chcete, ktorý dáva obrovský potenciál do budúcnosti. Osobitne, ak teda mám byť konkrétny, tak to je v oblasti súčasného výtvarného umenia. Well, to be a little bit more specific, we have one jewel in Slovakia in terms of contemporary art, which is very much linked to the Netherlands, and that is the Danubia Art Center. I have visited the Danubia Art Center together with His Royal Highness a few years ago, and I believe that this is really, it has really a huge potential for promoting the art and culture. So we were specifically speaking about contemporary art there. No a ja by som sa ešte viac tešil a verím, že sa mi to podarí podporiť pri vývoze, ak chcete, slovenské umenie. Tak aby nielen my tu na Slovensku sme mali tento skvost, ktorý máme a budovali na ňom, ale aby čo najviac aj súčasných slovenských umelcov sa dostalo na pódia, ak chcete, alebo do výstavných siení v Holandsku. And I would also like to promote the export of Slovak art to the Netherlands, and that could be performing art, so to see our artists on the stages or arts of work in the galleries, etc. Holandsko vyhosťuje 17 zamestnancov ruskej ambasády, Belgicko 21. Má pláne Slovensko vyhostiť opäť nejakých ruských zamestnancov? One question about Russian diplomats. As far as I know, the Netherlands is sending home 17 embassy workers from Russia. The Netherlands, the Belgium, it's 21. Is there a plan to
to send home other diplomats from the Russian embassy here in Bratislava? Tak ako doteraz, Slovenská republika veľmi pozorne vyhodnocuje pôsobenie príslušníkov diplomatickej misie, v tomto prípade Ruskej federácie, a osobitne toho, že či ich pôsobenie je v súlade s obvyklými princípmi a osobitne s Viedenským dohovorom o diplomatických stykoch. Well, Slovakia has been continuously monitoring the situation and the work of the members of the diplomatic missions, in this case the Russian diplomatic mission, and whether their deeds and acts are in accordance with good customs and with the Vienna Agreement. Ja len pripomínam, že za pôsobenia súčasnej vlády Eduarda Hegera Slovenská republika rozhodla už 3-krát o vyhostení ruských diplomatov, ktorí konali v rozpore s týmito princípmi. Celkové to bolo 9 diplomatov, ktorých sme doteraz vyhostili. A samozrejme, ešte raz, túto situáciu vyhodnocujeme dennodenne a keď prídeme k záveru, že je nevyhnutné postupovať obvyklým spôsobom, tak urobíme. I would just like to remind you that during the government of Eduard Heger, we had already sent home 9 Russian diplomats 3 times or at 3 different occasions. And this is the situation that we are monitoring on a daily basis. And should there be a need for even more expulsions, then we would carefully consider that. Ďakujem veľmi pekne, už budeme musieť skončiť tlačovku. Nie, naozaj na tom mrzí, pokračujeme ďalej. Thank you well, ministers. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Ďakujeme pekne. Thank you. Thanks.